Po roku 2019 si veľa ekonómov všimlo, že v oficiálnych štatistikách, ktoré publikuje Eurostat o Slovensku, nastal náhly pokles v HDP na obyvateľa a ten pokles vyzeral neuveriteľne nerealisticky a teda bolo na mieste začať skúmať, či ide o skutočný pokles, alebo že či tento pokles je aspoň čiastočne dôsledkom možno nejakých nedostatkov v dátach, ktoré sa používajú pri vypočítavaní týchto štatistík. Marekovi Hlaváčovi nedalo spávať, kde sa táto chyba nachádza, čo to môže znamenať, a detektívnou prácou túto chybu odhalil a pripravil aj malý program, ktorý napravil celé reportovanie. Okrem toho celý proces je veľmi kolaboratívny. Analýza prešla mnohými recenznými konaniami, kde sa zúčastnili viacerí odborníci a experti, tak to je niečo, čo si určite zaslúži ocenenie. Jeden z prínosov mojej analýzy bolo, že aj po oprave nedostatkov sme oproti priemeru Európskej únie v posledných rokoch stagnovali alebo dokonca mierne klesali, hoci možno nie tak dramaticky, ako to vyzeralo z oficiálnych štatistík. Tieto štatistiky ovplyvňujú reputáciu Slovenska na finančných trhoch a majú vplyv na to, ako draho si požičiavame. Taktiež to ovplyvňuje, ako vnímame výšku našich miest a dôchodkov v porovnaní so zahraničím. A preto je dôležité, aby tieto dáta korešpondovali s realitou. Analýza, na ktorej sme pracovali, bola možná iba vďaka tomu, že sme mohli pracovať odborne a nezávisle. A dúfam, že takáto práca bude možná aj v budúcnosti.